Vychladené pivo asi mnohí uvítajú na osvieženie hlavne počas horúcich dní a hoci 25. augusta sa veľmi o letnom počasí hovoriť nedalo, na Miavskej námestie si predsa len cestu našlo dosť milovníkov tohto nápoja. Tretí ročník sviatku piva otvorili tóny dychovej hudby Miavci na pravé poludnie. Privítali 9 pivovarov. Je to taký overený počet, ktorý sa nám osvedčil aj tých predošlých dvoch rokoch. Tá ponuka je tak trošku obmenená. Snažíme sa prilákať aj nové pivovary. Tento rok sú to dva. Nováčikom je to bratislavský Nobel a potom aj bardejovský Berhet, čo je teda zároveň pivovár z najväčšej vzdialenosti, ktorý k nám zavítal. Tie ostatné majú možnosť návštevníci poznať už aj z tých predošlých ročníkov akcie. My sme známi tým, že my varíme proste strašne veľa druhov piva. Teraz momentálne sú to stálice, sú to piva ako American Pale, robíme hodne také angloamerické štýly pív, kde robíme American Pale, robíme Session IPU, American IPU, čiže jednu ovocnú IPU. Tým sa držíme, až kým neotvoríme pivovar, tak toto držíme stabilne, tento sortiment, a popri tom púšťame von nejaké limitované série, ktoré sú zrené v dubových súdoch, kyslé piva na taký akož belgický spôsob, na taký lambický štýl. Čiže my tie chmele používame z celého sveta. Nevaríme z českých chmelov, to je taká zaujímavosť, že nevaríme z českých chmelov, varíme iba z nemeckých a potom zo zahraničných, amerických a tak ďalej. A máte pocit, že sa to pivo dokáže ujať aj tuto medzi ľuďmi, ktorí sú teda zvyknutí prevažne na tie slovenské alebo české piva? Tak my už fungujeme v podstate 7 rokov, ja si myslím, že to miesto na tom Slovensku máme už nejaké, stabilné. A na Miave treba ľudí učiť piť pivo, rozprávať o tých pivách a troška ich zaučiť do toho, že čo je čo, prečo to tak chutí, prečo to je ovocné, lebo ľudia ostávajú niekedy zaskočení, prekvapení, nepoznajú tie piva a niekedy to závrhujú zbytočne. Kým minulý rok návštevníkom pivo čapovali do tzv. Nik-nak pohárov, tento rok organizátori od tohto spôsobu upustili a rozhodli sa pre vytvorenie sklenenej edície. Milovníci Zlatého moku vždy tvrdievajú, že pivo najlepšie chutí zo skla. Aj iné podobné pivné festivale a akcie, ktoré sa na Slovensku konajú, tak vlastne pripravujú takéto sklenené poháre alebo dokonca čapujú len do sklenených pohárov, aby boli zachované všetky tie vlastnosti toho piva, ktoré sú ponúkané. Takže aj my sme sa rozhodli ku každému tomuto ročníku pripraviť takú limitovanú sériu pohárov, aby boli z ľadom iné, aby tam bolo troška iné logo, aby to malo možno aj nejakú zberateľskú hodnotu. Tie predošlé dva ročníky boli naozaj vydarené. Aj čo sa týka záujmu verejnosti, že naozaj prišlo veľa ľudí, chvála Bohu, vyšlo nám aj počasie, ktoré teda tento rok je trošku komplikovanejšie, ale snažíme sa v tom pokračovať.